poradí 14. rokovanie župného parlamentu sa uskutočnilo v pondelok 1. júla v priestoroch kongresovej sály úradu TSK. Na programe bolo väčšinou riešenie majetkových a školských tém, keďže kraj žiada o financovanie z eurofondov na ďalšie projekty v oblasti školstva a dopravy. Čo sa týka ďalších školských projektov, tak som veľmi rád, že poslanci opätovne schválili spolufinancovanie dvoch projektov pre dve školy, strednú priemyselnú školu v Dubnici nad Váhom a pre gymnázium Milana Rasila Štefánika v Novom meste nad Váhom. Sú to posledné platby v rámci projektu, medzinárodného projektu Erasmus Plus. Tento projekt, alebo táto výzva je veľmi žiadaná týmito našimi školami, kde teda naši žiaci sa môžu porovnávať s inými školami v rámci Európskej únie, chodia na výmenné stáže, učia sa, akým spôsobom a pozerajú teda, akým spôsobom sa môžu vyučovať žiaci v zahraničí a myslím, že sú to práve dobre takéto medzinárodné skúsenosti, aby nadobudli nielen naši žiaci, ale aj učitelia na týchto školách, takže poslanci schválili takúto poslednú prefinancovanie posledných záverečných platieb týchto medzinárodných projektov. Poslanci schválili viacero projektov, ktoré bude župa spolufinancovať. Ten prvý projekt sa týka nášho krajského centra voľného času, ktoré je zriadené na to, aby spolupracovalo a vytvorilo podmienky pre mládež tu v Trenčianskom kraji. A tento projekt sa bude týkať vzniku nových centier pre prácu s mládežou tu v Trenčianskom kraji. A úlohou alebo cieľom, výsledkom toho projektu by malo byť zníženie počtu mladých ľudí vo veku 15 až 30 rokov, ktorí nemajú zamestnanie. Áno, sú aj tu v Trenčianskom kraji takíto mladí ľudia od 15 do 30 rokov, ktorí nie sú zamestnaní a práve tento projekt má napomôcť hľadať týmto mladým ľuďom nové príležitosti zamestnať sa tu v Trenčianskom kraji. Celý ten projekt je v hodnote niekde okolo 350 000 eur a Trenčianska župa kofinancuje tento projekt vo výške takmer 30 000 eur. Zasadnutie obsahovalo viacero zaujímavých bodov, no týkajúcich sa hlavne transformácie Hornej Nitry, o ktorých sa môžete dozvedieť z výstupného dokumentu. Radovan Masár, Televízia Pohoda.